Ahojte, e, vítam vás pri dnešnom videu z hry, ktorú vlastním už asi, ja neviem, pol roka, tri mesiace, tak nejak. A zkrátka, nikdy som sa k tomu nedokopal natočiť to. Autorom samozrejme ďakujem aj napriek tomu za poskytnutie kľúča. A máme tu hru Porno Studio Tycoon. Áno. Myslel som si, že Tycoon, ktoré mám rád, že to bude fakt niečo zaujímavé, ale asi opak je pravdou, alebo možno ja som tú hru až tak nepochopil, jak by som mal. Každopádne dáme si New Game A hre nie je nič, žiadny sexuálny alebo erotický obsah, sexuálny tam nejaký možno je, ja neviem, ktorý je horší, ktorý menej horší. Aha, môžeme si vybrať USA alebo USA. E medzi A alebo B a či asi... Uh, neviem, dáme si asi toto. Uh, no a uh, automot keep, jo, všetko si dáme na automatiku, uh, fakt nechcem, start with all options unlocked, dáme si určite so všetkými možnosťami odomknutými, dáme si to fakt uh, na easy, uh, nech si to a nech si to proste vieme ukázať, ako myslím tú hru. A James Boops. Boops asi necháme, ale dáme si J. Boops. J. Boops. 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 Toto mi ty vole vypípa ešte samotný YouTube. Môžeme si tu niečo vybrať, netuším čo. Moje skilly, v čom som najlepší. Shooting, fotenie, directing, nejaké vlastne réžia, marketing a analýza. Independent wealth, safe, power, job, money, 5% bonus dostávame. Určite si všetko dáme takto. A toto si dáme takto. Ideme na to. Ja som sa už musel fakt dokopať do toho Natočiť to teraz si myslím, ak si to dobre pamätám, lebo ja to fakt teraz hrám po tom pol roku prvýkrát. A myslím, že si vyberáme, kde začneme. A tu vidíme asi konkurenciu. Nejakú. Takže ja neviem, Čurov nie, Čajnú určite nie, Japaníz to vôbec nechcem. Dáme mm. si Russia. Budeme v Ra Aha, tak nie, tak možno my už vlastne sme a zkrátka musíme. No actor contracts, takže OK, teraz za 14 tisíc vlastne si vieme nájsť nejakého vysoko, vysokú triedu uh, proste tých child's play. Dúfam, dú, že child's nie nič, child nie child... Tá, dobre. Za si za... Tu celá... Za 500, 500. Dáme si úplne lacných, nebudeme tu niečo riešiť. A uh, určite naďu beriem a... <laughs> Prečo ja? Uh, určite potrebujeme nejakého typa Iza. Tu máme inak Eny, oni tieto akože natočia hocičo. Tu už proste niečo potrebujú mať, romantiku, extrém, alebo table, ja neviem, na stole. Nie, to je nejaká tabulka, to je jedno. A uh, dobre, vyberieme si týchto dvoch. Bingo. OK. Prvý bod máme. Teraz sa chcem dostať naspäť. Uh. Oh my god. Uh, tut tut, did you some actor to máme? Harsam Curio. Cur cur uh, ready to make film? Full movie. Full movie. Myslím, že tu si niečo môžeme uh, kúpiť nejaké filmy. Alebo nejaký direct uh, scenár predpokladám, tak kúpime perfect girl, girlfriends, dáme si buy a čo teraz, absolútne netuším, niečo som, mi tu odletelo, what, čo, čo, čo to, nechcem vedieť čo to je, buy a save, aha, tu si ideme upgradeovať rôzne vecičky, ok, uh, potrebujeme filmografii, Boops, s filmogramy, fi, nemáme nič. Crew, research, sales charts, actor script, asi scripty. A actor, zoberieme si tohto, Donny, bude, budeš, nebudeš hrať. A Angelu si dáme tu, počkaj, ja potrebujem 4 ľudí, what? Uh, throw it away. You can... Ne, ne, nechcem to zahodiť. Páči sa mi ten scenár. Určite... To je na erotický film. Ty vole, my tu máme pračku a ešte sme tu niekoho zapili. Ako, fu, ako dobre, môže to byť ostrašujúci príklad. Koľko chceš prachu? 500 tisíc, ty vole, pozri sa, čo títo pre tebou si pýtali 400 tisíc a jak dopadli. No, asi tak, oh my god. Ja už nemám k tomuto čo dodať. Oh, niekde sme sa... Ah, oh, rent. Bingo. Teraz si tu rozmiesníme ľudí. A spravíme, že slečna, môžem si u vás odskočiť na toaletu. Samozrejme, tam je. Tch. tak idem na toaletu. Ó, oh, ja som taká nešťastná. Asi sa idem prezliec, je tu cudzí človek, ale mi to jedno. Uh, J. Boops, director, kameraman a uh, record. Teraz tu musíme vyvažovať farby, aby sme to mali peknúčký obraz. A hlavne ostrý. Neprepálený, to myslím, že môže byť. Bingo, kamera. Máme to tu kryté, takže nič tam nevidno. Super, ona je ideálne zaostrená, takže paradička, fotíme, áno, ešte, že tam máme hudbu, lebo by tam boli zaujímavé zvuky, zvuky, máme to natočené, no, tu, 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 pravo, vľavo, pravo, vľavo, tu, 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 to stredajú. A podľa mňa, nejak pre tých, ktorí nechápu, tak oni teraz proste premiesňujú nábytok, Krátka, že proste on došiel na toaletu a ona potrebovala pre nejaký nábytok. That's all. Áno, presne to sa tam dialo. Áno. Dobre, to by sme mali. Ok, čo do prdele ďalej? Ja to chcem predať. Ja si proste verím, že to je ten najlepší... Film o sťahovaní nábytku. Ja, máme tu aj research. Vieme vymyšľať rôzne nové spôsoby sťahovania nábytku. Oh my god. Ja som niečo natočil alebo nie? What? Kde to mám? Merchandise. Môžeme si aj trička vyrábať. Hmm. Uh, sales, promotion, overview, skills, filmography, cheating. Oh. Game over. Ale nie, ja chcem proste film. Kde je v to pekla môj film? Retail. Ja chcem svoj film. Ready, busy, higher skill, agency. Did you say actor? Nie, už máme aktorov. Ja to proste potrebujem vydať. Sam crew, director, kameraman, light technic, makeup artist. nepotrebujem, všetko máme. Uh, side job z vedľajšej úlohy. Nechceme, ja chcem proste do pekla vydať ten deben, debentený film. Čo je toto, ty vole, bordel origami? Prečo je origami v krabičke? Od starej, zuschnutej pice. No sa to podľa mňa tu niekde... Musím, je to fakt neprehľadné to menu, alebo teda neprehľadné, máme tu tri možnosti, on to svieti, okej. Okay. Ale napríklad ja sa teraz neviem dostať do... sem. A tady, scene is ready for editing. No, tak áno, chcem editovať. Uh, na To je môj film, ty vole, daj mi môj film. Určite to môžem prenášať, potrebujem... Origami, ty vole, áno. Proste budem sa nudiť, tak si to budem zbierať origami. Aby som potom mal viacero bordelu. Hire a sail rap, nie. Ok, takže ja som sa dostal tam, kam som asi potreboval. A to je TV studio. A editing, coloring and post-productions. To si vlastne môžeme vybrať, že jak dlho, ale celková cena sa nám zvýši. A pick Tak, what? Dobar to. To je jedno. A ne, fi fin finalizing nie, to tu ešte toto. Ok, nej. kurňa. Tak ideme si natočiť nový film. Ešte by sme to mali mať prenajaté, nemáme. Ok, tak ideme znova. No actors, ja nemám za nových. Oh my god. Uh, Denny, ty pôjdeš, ale nemáme chľapa. To môže byť problém. Nevadí, tak budú dve ženy sťahovať nábytok. A podľa mňa tento tento napríklad. OK. Teraz sa zase musíme dostať tam. Ja som to... Aha, ja už mám prenajaté. Tu sme boli. Tu nechceme ísť. Nechceme ja ísť sem. Takže. To bude uh, Monika. A, a tu bude nejaký... Zase pán, ktorý došiel stiahovať nábytok. Ideme natáčať. Yes. Áno. Ó, ja tu viem niečo aj robiť. Že jak dlho kde bude kto na scéne. Hmm, to je zaujímavé. Osvetlenie nemáme, ale to vôbec nevadí. Všetko si to docentrujeme. Takto. Veď už bol šikovný. Super, ty vole, to je úplne roztrasené. nevadí. OK. A teraz klasicky si zase počkáme. trochu, trochu, trochu Seriously? Yes. Yes, baby. Ale ako neviem, prečo proste skáču, raz stiahujú tu niečo, potom zase idú stiahovať sem, zase tam, ako. A ste si pri posteli, ale posteli stále na tom rovnakom mieste, tak ako. E, nechápem vôbec. Dobre, už to natočte pre Kristové rany. Ešte, že sa to dá zrýchliť. A ešte, že sa to spomalí aj automaticky. Teraz, potrebujem ísť do TV studia. What? Veď som to natočil. Oh my god. Office. Office. Nie, zase origami som zobral. Prečo? OK, to máme. Čo som to zase nenatočil? Agency. E, t -t -t -t, nič. OK, ja som za to troška hral ešte po toto to, to, to. A dajte tomu troška e, reklamy, nechcem reklamu, poďme už to radšej vydať nejak, zkrátka troška tomu zvýšime, dáme viac, Avesome. A farbu si určite zlepšíme, nech nám to troška opraví a 7,5 tisíca, a neviem prečo, neviem, zobrať tie scény, hľd. Tak, a finalizing. Takže si počkáme, teraz sa nám bude to vyrábať a za chvíľku uvidíme, koľko prašuľov Progress of Editing. A tu vidíme 12 hodín, takže ešte máme čas, ešte si to zrychlíme furt chcú všetci, aby sme vyplácali. A bingo, máme to hotové, máme natočený náš prvý film, ktorý sa volá 009, pomlčka 2, prvá časť. Úplne perfektne zapamätateľný. A my si tu v vieme dať naše logo niekde. Dáme boobs boobs. Plus vieme aktérov. A samozrejme im vieme poposúvať cenzúra. Mená, Devče, teba není vidieť. Tak, pekne. To bude pekné. No, vyzerá to skôr... Dobre, to si dáme takéto. Nemám prachy. Farbu dáme tmavú. Ne, červená, ne. Dáme domodrá. Mm, dáme si srdiečkové. A troška to... Fuj, to som do dosral. OK, bingo. A teraz chcem vidieť, jak sa darí nášmu filmu. Toto bolo. Uh, is ready sale started? Good luck. Are you going to pay me? OK, takže a teraz by sme mali niekde vidieť, ale kde, jak sa bude dariť nášmu filmu. Uh, zatiaľ ho niekde nevidíme. 4 hviezdička, ale už sme oblúbenejšie. Šia spoločnosť. Tak dúfam, že sa nám to podarí 0,9. Zarobili sme takmer tisícku. Super. Investovali sme do toho asi možno milión, ale to je jedno. Každopádne sa nám vôbec nedarí. A my sme stroskotali na úplnej kravine. Evidentne, proste, aby ja som tu chcel vidieť niekde štatistiky. Ja tu mám rôzne scény, kde proste na ulici si môžem natáčať. Samozrejme, toto bude Solovka, sám bude stiahovať nábytok. Tu by sme mohli niečo tiež vidieť. A ah, počkaj, vlastne my vidíme vo filmu alebo niečo podobné. Zvieme samozrejme pomeniť, jak to bude vyzerať a podobné krávovinky. A kde by sme to mohli nájsť? Hmm. Eh, v office, office a filmografi. A tu to vidíme, vidíme. Zarobili sme 1016 z, a stalo nás to 7000, ak si to dobre, pam ak to dobre usudzujem. A to znamená, že sme brutálne prerobili. A toto bolo porno, studio, tycoon, hra, ktorá je dostupná na Steam. Ja vám ďakujem za pozrieť, určite lajkujte, stiahujte na koľko chcete, majte sa krásne a čau čau.